Ahojte, je 16. marec, niečo tesne po 9. a na Slovensku je dnes veľký deň. Tým veľkým dňom sú prezidentské voľby a počasie je tiež dneska tak symbolické, pretože vonku síce prší, je mokro, ale niekde za tými oblakmi je slnko, takže to je tak akýsi symbol toho, že mohlo by svítať na lepšie časy. Vôbec vás nejdem presviečať, koho by ste mali voliť, alebo teda už je po voľbách a nejdem vyvrácať niekomu jeho názory. Pre mňa je základ, aby sme vôbec išli voliť, pretože ľudia je milión, každý má milión názorov a nebudeme sa hádať, že kto koho. Ide o to, aby si odchádzal potom z volebnej siene a povedal si, že bol si voliť a povedal si svoj názor tým hlasovacím lístkom. Kto či vyhrá tvoj kandidát, to už nechám asi na osud, ale základ je o tom, že som vlastne išiel do tej volebnej siene a že som sa posnažil, aby som teda niečo zmenil k tomu lepšiemu. Takže ja som sám zvedavý, ako tieto voľby dopadnú, alebo teda minimálne prvé kolo. Svojho kandidáta mám, ale nebudem vám rozprávať koho. Momentálne sa nachádzam pri škole, kde ideme voliť, čiže tuto. Fúka tu neskutočný vietor, takže neviem, či ma vôbec počuť. Ale toto miesto je nedaleko od miesta, kde som vyrastal, kde som chodieval k babke a dedovi kedysi. To je tam, kúsok za stromami. Neviem, či je to vidieť. A som zvedavý. Hovorí sa, že vraj účasť je už dosť veľká a nad očakávania. Tak ja verím, že prídu všetci, ktorí môžu k tým urnám a v čo najväčšom počte, aby sme sa teda pokúsili aspoň o zmenu v tomto štáte. Niekde. Tuto chcú všetci kandidáti dostali zakružkovať toho svojho. Tak poďme na to. Myslím, že som so sebou spokojný, že som sa teda pokúsil o nejakú tú zmenu a teda sobota sa pre mňa iba začína. Dneska mám ešte zo pár plánov, tak pravdepodobne to dám ešte do tohto vlogu a prinesem vám pár kúskov alebo ústrižkov z toho, čo ma ešte dneska čakalo. The next day. A few inches later. 75 years later. One eternity later. A mango sorbet. Len jeden kopčaj? Áno. Ďakujem pekne. A čo fotíte, alebo čo natáčate? Iba tak freestyleovo. A čo bude? Niekde to? Áno, nájdete. Kde nájdeme? Na YouTube channel. Hej. Tak máte dosť followers, či nie? Áno, len nám dajte niečo pekné. Tak ja robím, ale podľa mňa vy máte maximálne 700 ľudí. Ale čo? Koľko? Viacej, plus 1-0. Tak neviem, čo ešte mám dávať. Kinder. Nech sa páči. Ďakujem krásne. Prosím. Ty si pýtaj, tu platí. vedúci, aký do kameru dáme? Hej. Ja dávam. Levandulu. Pre vás dám len orešky. No dobré. Stačí. Díky. Tak len euro 50. Pre teba máš odo mňa. Ďakujem. Prosím. Dobrý pre vás? No je to ja mám Vláda. ale ho vás poprosiť do toho prípadných. Ďakujem pekne. Rukami. Majte sa. Dovi. Ten banán čoko. My sme sa dočkali. A ja mám zadara. A to len preto, že si pekná. Ja kebyže mám cecky, tiež mám zadarma. No, mám. Jakú si vybrala? Mango sorbet, môj obľúbený. Ja mám levandulu, takže ja budem lízať kvety.
Prvý jarný deň. Áno. Ako tu si levandula? Kvety, lízať kvet. Akože vieš čo, na moje prekvapenie, je to sladké, není tam cítiť peľ. Není to ako čistý kvet. Ale som zvedavý, čo si prichystala pre nás konkurencia, alebo... A ja veľmi. Takže uvidíme a zhodnotíme vám, aby ste vedeli, kde nestať určite vo fronte. A či sa tam oplatí stať, či budete mať zadarmo. Prečo sa furt schováš do toho tieňa? A čo mám robiť? Budeš v mojom tieni. Nevadí mi to. Dobre. My si to tu dojeme a vezmeme vás do ďalšej. Dobre, 6 eur, teda to bude, ďakujem. A jestli tu páči sa poháríka, tam sa niečo platí? Nie, to je... Páči sa ešte euro? Ďakujem vám. Chcel si ty žetóny natočiť. Mám ich? Aj s tým euro? To je jedno, čo mi tam budeš. Také za nich? Máš vybrať tu? Áno. Jakú? Bude to Rafael a Gaštan. OK. Tak, máme už skóuna. Tak uvidíme, ideme na to. Ale stali sme tam asi, že tak 4-krát viac než vzadu v Lukuluse. Ale uvidíme. Ešte sme nepovedali, akú máš? Povedali. Rafael, to je ten kokos, biela čokoláda, nejaká oplatka, ale je fantastická, chutí ako Rafaelo. Ja tu mám, že punč a gaštan. A ja mám gaštan. Opakuješ po mne? Idem na gaštan. Ale akože, mne sa hlavne ľúbi na tom, že sa to netopí tak rýchlo, jak vedľa. Tam sa mi to začalo topiť po chvíli, že som nestihol ani kameru vybrať, už som mal polku roztopenú. Takže toto je kvalitnejšie. Aha, jedna kvapka je tam. Dobre, akurát teraz mi to kvaplo. Do záberu. Super. Nechutí. Hlavne ten Rafael je dobrá. Chceš ochutnať? Kokosu je tam až, ty kokos. To som vychytal. Úplne. Keby som to mal zhodnotiť, tak... Neviem, asi mi toto chutí trošku viacej. Že to nie je také strašne vodové, ako česť Lukulusu, ale toto si idem asi viacej trošku. Takže Lukulusu by som dal asi tak, že 9 z 10 a tomuto 10 z 10. Takže neviem ako ty. Mám sa ja vyjadriť? Vyjadri sa. Ja by som dala 10, 10 jednej a 10, 10 aj druhej, pretože... Pretože tam si mala zadarmo. Nie, ja si myslím, že nech si kdokoľvek vyberá ktorúkoľvek z tých zmrzlín, tak si príde na svoje. A je to fakt len zvlášť o človeku a o chuťach, aké má, takže... Dúfam, že sa vidíme v ďalšom vlogu. Čaute. Ale ten servis, počkaj. Že ten servis babi v Lukuluse sú najkrajší čašníci. Pokiaľ nestojí pri mne. Čaute.